Čoběný. Čerpky. Hej, to takový oný. Tak, takýto chležak tu je. No, To je bobiček. No. no. Tačka byl bobiček, pozriš na tú hlavu. No má to. Nie, Tak bobičko, ten má ale... väčšiu hlavu, že? No. Hm. No kujovi. Andro, ptička, daj podstrek. Kujovi nepríde posieť. Hej, Áno, nemusím okúť. hej, ticho. Nemusí sa keď do sneh, že? Tak však dovolali. Však ne sa okúpajú od blesku. Oni potrebujú, že vieš, tak popasovať. Ako rytieri. Ale ťapka na ňo hovorí. Čo tak? Že? No. Keď sa trošku okúpajú. Tu je ako veľký ťapička. No, ale rada sa. Ťapka rada kúše stík. Rektor vždycky do ucha pokúcal. Boxery. Že? No. Hm. Vidíš, ako si ten čas tu nájde?